Takže vydatá. Milka, otvor. Zabudol som si kľúče. To je tvoj manžel? Čo? Dúfam, že som ťa nezrozumel. Ty si raz zabudneš hlad. Marienke sa včera zapálilo očko. To naozaj? Chúďatko. Bol som na pohotovosti. Dali mi chlapci, treba jej dávať ráno a večer. Mohla si mi povedať, že máš muža a dieťa. Máš pravdu, mala som ti to povedať. Nevedela som, že ti to bude vadiť. Poď, zoznámim vás. No poď! Toto je Marienka. Je skoro ako moja dcéra. Čauky. Dobrý deň. Objavil som tieto skvelé granule. Novinka. Snáď jej budú chutiť. Ukáž. Je v tom kopec vitamínov. A píšu, že po nich bude mať peknú srst. Mm-hmm. Zdravý pes. Šťastná rodina. A vy ste z Bratislavy však. Prečo? Ale ste však. Ja dokážem odhadnúť človeka podľa prízvuku. Odkiaľ by ste napríklad povedali, že som ja? Netuším. No, skúste. Čo ja viem, z Oravy? Nevravil si, že už pôjdeš. Máš pravdu, Zlatko. A nezabudni nakvapať Marienke očka. Mm-hmm. Čau. Pekný deň. Dobrý deň, ja. Baví ťa robiť zo mňa debila? Ale. Alebo mi chceš povedať, že to bol tvoj brat? Nie, bol to môj manžel, bývalý. Ale rozišli sme sa pred 100 rokmi. Marienku máme v striedavej starostlivosti. Vieš, hráme sa na to, že máme pekný vzťah, aby nebola traumatizovaná. Druhýko. Koľko máš vlastne rokov? A je to pre teba dôležité? Vôbec nie. Aspoň približne. Približne... akurát. Plus minus 30? No, plus minus. Takže možno aj minus? Alebo plus. Ale menej ako 35. Plus minus. No plus by už smerovalo k 40. Ježiši Kriste, veď ja mám službu! Milka, mohli by sme si potom povedať, že či sme si niečo začali? Akože ja si myslím, že áno. Ale neviem, ako si na tom ty? Akože, či sme vo vzťahu, chápeš? Prosím ťa, mohlo by si vyvenčiť Marienku a nakvapkať jej do očiek? Ja fakt musím bežať. Ale ja musím byť makať do reštiky. Ty si taký zlatý, máš to u mňa. No, dobre, ale niečo som sa ťa pýtal. A keď ju vyvenčíš, stačí zabuchnúť. Zásne, že ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mne.